Žeci, dnes mám pre vás niečo také trošku špeciálne, ako ste si mohli všimnúť. Do dnešného videa som sa trošku takto namaľovala do rúžová, pretože sa bude týkať Barbie. Tak som sa rozhodla, že dnes skúsim výzvu, kde budem 24 hodín jesť ako Barbie. A keďže Barbie úplne že nemá nejaký jedálniček, tak som sa rozhodla, že budem jesť ako filmová Barbie Margot Robbie. Na čo sa veľmi teším, pretože keď som pozerala jej jedálniček, tak sú to samé dobré jedlá, takže dajte mi dole do komentárov vedieť, či idete na Barbie film alebo či už ste boli. Ja akurát keď to dočím, tak ešte iba na ňo idem a keď to vydávam, tak už som asi na ňo bola. A ak ste náhodou na tomto kanále noví, tak ahojte, ja som Kristy a môžete mi zanechať odber, taktiež like a nejaký pekný komentár. A poďme rovno na to. V jednom článku som sa dočítala, že je to taký jej bežný jedálniček, keď sa pripravuje na nejakú rolu, takže sa nám toto bude hodiť, no a na raňajky si zvykne dať osenú kašu a green smoothie. Čiže osenú kašu si pôjdem teraz nejako pripraviť, nie je to tu úplne špecifikované, čo si do nej dáva, ale dáme si do nej nejaké ovocie, nejaké proteínové maslo a niečo také dobré. A green smoothie som actually zohnala z obchodu, takže tak, to sú raňajky a myslím si, že môžeme ísť na to. Tak do hrnca som si nasypala 50 g osených vločiek a robím si to podľa nejakého náhodného receptu a zároveň si to tak pokombinujem podľa seba, čo si tam chcem dať a tak. Teraz 350 ml mlieka alebo vody, tak ja si tam dám toto, oat, mlieko. A asi si to skombinujem trošku aj s vodou. Ok, 200 ml mlieka, ja už si to zapnem. No nezdá sa vám, že už to je veľa a ešte stále tam mám dať 150 ml vody. Ok, ja to proste urobím podľa toho receptu a uvidíme. Ešte si tam pridám banán, už som si ho takto s vidličkou rozpočila. Ja už som si fakt veľmi dlho nerobila ovsenú kašu, lebo mám radšej slané raňajky. A ešte si pridám nejaké tie masla. Napríklad toto je veľmi dobré. Neviem, či to je veľa, málo. Dala som to od oka. A ešte jedno. Potom tu píše pinch of salt, takže štipku soli idem pridať, aby sa zvýraznila tá chuť. Ale ja mám pocit, že je to bude veľmi veľa. Ja fakt neviem. Uvidíme. Pinch of salt. Vyšlo mi z toho dve porcie a je to také trošku, by som povedala, tekuté. Úplne tam stačilo dať menej vody, menej mlieka, ale možno to bude fajn, aspoň to bude také vláčne. Uvidíme. Takže toto ju máme, myslím si, že sa nakoniec veľmi pekne vydarila. Až sa na ňu normálne teším. A to je u mňa také nezvyčajné. Takže poďme ju ochutnať. Že by som začala znova jesť ovsené kaše. Ďam, také dobrá nejaká. Mačka, kocúr, môj. Ešte je trošku horúca, ale je naozaj veľmi dobrá a tie rybe zle tam dodali úplne takú dobrú kyslosť, pretože nemám rada, keď je niečo veľmi presladené, preto si aj väčšinou nedávam osené kaše. A ešte pomená toto Green Explosion Smoothie. Je tam vitamín C, vitamín D, jablko, kiwi, ananás, špenát a banán. A mám pocit, že toto smoothie som už raz mala v nejakom videu. Uvidíme, ochutnám znova, na zdravie. To je dobré. Podľa vône som čakala, že to bude také trošku zvláštne, ale je to dobré. V podstate sú tam samé dobré veci. To je dobré. Ok, takže Margot Robbie raňajky zatiaľ super. 10 z 10 a vidíme sa na obede. Takže poďme sa naobedovať a takto vyzerá môj obed. Je to krásne podľa mňa. Wow. A aby som to vlastne konkretizovala, pretože som to išla hneď pripravovať a až teraz vám dočím seba, tak tu napíše, že na obed má šalát a lemon chicken, citrónové kura. Čiže som si urobila šalát, to ste mohli vidieť. Potom kuracie prsia a na to som si dala citrón. A wow, veľmi sa na to teším, takže poďme na to. Až mi je ľúto to zničiť, keď to vyzerá tak krásne. Akože ja si často robím šalaty s kuracím mesom, ale takto som si to ešte nikdy nepripravila a toto bol extrémne jednoduchý recept, mala som to hotové za pár minút a je to tak dobré. A je to predsa len trošku niečo iné, než si zvyčajne robím, takže za mňa 15 z 10, je to fakt veľmi dobré. Thank you.
Počkej, zapla som na mňa svietielka. A máme tu večeru. Tiež to vyzerá veľmi dobre, akože ja som úplne prekvapená. Ani nie tak z môjho stravovania, ale z toho dekorovania, že to vyzerá fakt dobre. A teda na večeru Margot robí papa rybu s pečenou zeleninou a niekde som sa dočítala, že aj sladké zemiaky, takže bataty. Takže to máme všetko tu na spolu. Inak zistila som, že bataty surové sa veľmi ťažko krájajú a mám tu fakt rôznu zeleninu, ako som vám ukazovala, a poďme na to. Som zvedavá aj na tú rybu, či mi bude chutiť. Dobrá. Taká úplne jemnúčka, taká ňam. Veľmi je dobrá. Jem to iba takto, nie za stolom, ale radšej to chcem natočiť v izbe, lebo tu mám krajšie prostredie a v kuchyni je každý, takže viete, ako to je. Akože myslím každý z mojej rodiny. Potom tu mám pečenú zeleninu a ja si väčšinou zeleninu robím na pánvici a túto som si robila v rúre, takže som zvedavá, ako sa vydarila. Let's go. To chutí normálne inak, ako keď si to robím na pánvici. Paradajka. Ešte stále s ňou trošku bojujem, ale fajn. Akože fakt je fajn. Daj mi to, je všetko dobré. Ja to fakt musím vychváliť, lebo jem hocičo v týchto videách. A toto je fakt úžasné a je to aj zdravé a všetko. Tie bataty sú strašne dobré. Normálne som rada za túto výzvu, bola to fun, je to chutné, je to zdravé, akože je to strašne dobré, odporúčam. OK, to by bolo všetko z dnešného videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak by ste chceli ďalšiu 24 hodinovku, ako budem jesť podľa nejakej celebrity, kohokoľvek, tak mi to dajte vedieť do komentárov. Nezabudnite na like, komentár a odber, sledujme na mojom Instagrame a vidíme sa na budúce. Ahojte.